chlupatý a... Teraz máš lásku na dlani a... Is it... It's... Ja, moja Laura a Chila sme dali do školky, takže budeme mať kľud do psej školky, presnejšie. A v Opatii mám bratranca, takže ho pôjdeme pozrieť a dáme si taký sladoled, že nám vypadajú predné jednotky z toho. Potreboval som dať pauzičku, lebo mám spotené kľudy. Pamätajte si ma ešte ako bieleho. Za 4 dní sa vrátim ako Ibrahim Bekim. Ibino. Ako sa hovorí, dobrodošli, welcome. Toto mu to sa vieš, ak robec hovorí? Ja ti to vysvetlím, pozri. Daj takto dlan do kamery a našteluj sa tam. A vieš, ak sa tomu povie? More na dlani? Nie. Pozri na mňa, aj s tou dlaňou. Teraz máš lásku na dlani a hneď tam opatiu na dlani. Natočili sme drahší hotel, teraz môžeme ísť už normálne do tej ubytovne, čo sme... Čo sme... Si zaplatili 7 eur na noc. Najlepšie uvítací obed. Lígňaná Lojza, hranolky, ale cením, jak nám dali výzdobu v Vianočnú. Teraz kúkaj. Stavili sme sa o 50 eur, že to vidiem. Ja. Ty, ale dole je to strme. Dole musíme ísť, táto. Ale táto... Ja to necho dole, Bekim. Ideme naspäť. To nemôžeš ísť takto. Môžem ísť. Ne, ideme naspäť. Sa bojíš? Chutí ti to? Mhm. Zobral som moju Lauru na večeru. A ešte nevie o tom, že celé to platí, lebo som švorc. Počkaj, a teraz si ukážem. Čo je toto? Opatia na dlani? No. Dajme tomu, že na dlani, ale áno, opatia na dlani. Prvýkrát pijem z vázy. Necítim tam džín. Vôbec. Ale za to... Ta šupa. Extrémny citrón mi tam dali. A jak chutí vysmažaný šulan. Dobre? Skúšte ho dať celý do úst. Láska, skúšila sa aj do úst. Kamže to dnes ideme? Trobec, kam ideme? Na loď. A tešíš? Mhm. Najviac presvedčivé. Mhm. Poď, láska. Pozri, aký som gentleman. Nech sa páči. Mhm. Som sa zašprovecoval do tzv. 69-ky. Tantra. Chcel by som ísť na tantričku masáž. Dobrý deň. Toto vieš, čo znamená? Musím si oddychnúť. Čaká nás náročný deň. Na podňa budeme na lodi. Vieš, čo to bude robiť na lodi? Musíš tam sedieť, musíš sa opalovať, musíš skákať do vody. A tu moje gentlemanstvo končí. Robatko, naložil by si mi vozík. Prosím ťa. Ideme niekde do zátoky a zvedze. Tu je pod nami 5 metrov. Hĺbka vody. A metr za tým je 40 metrov. Nemám mi potonúť samo.
Ako? Ideš samo. Nemoj potonut. Chceš pomoct? Samo plivaj, budi na površini. Okej. Okay. Nemoj ići ispod. Okej. Okay. Dobre? Oh, super. E, to ti je dobro. Koliko se kaj tepla? Tepla? Dobra je voda. Nije voda, nego je more. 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 Voda je slatka, more je slano. More. Tak, tak. Can I jump? Yes. Is it? It's. Wow, vlna. Aha, že budú vlny z trajektu. Budú vlny z trajektu. Aha, aha. Toto sa nedá tu urobiť fotka, Muro? Učíme sa chorvátsky. Valovi. Vlny. Vlna. Kameň. Kameň? Kameň, yes. A u vás chorvátsky? Kameň. Kameň? Very slow. No problem, nema problema. Možemo mi to do prekstra biti ovdje. No, a tu se zval. No, super, a tu sebe šuchni. Ješ, sorry. Je ti tvrdo tu, malo je mokro, ali evo ti, biće ti mekše. Mekše bude. No nič, ideme tuto, som povedal kolegovi, že či nám môže zastaviť a my budeme nakúpiť pivko. Musíme sa strašne chodná pivo. Takže, vrátili sme sa z výletu z loďky, veľmi pekné to bolo. Nemám natočené, jak som išiel do lodi, ani to, jak som vychádzal z lodi, lebo sú veci, pri ktorých potrebujem pomoc. Aj keď veľmi nerada, tak čo mám robiť, keď sa chcem zúčastniť nejakého výletu, musím prekusnúť to, že potrebujem aj ja, 31-ročný starý cap, pomoc. Tak zvládol som to za pomoci mojej Laury, ochotného typka, ktorý bol na tej lodi. Keď raz tú pomoc potrebuješ, tak ju potrebuješ a nemôžeš to odmietnúť. Keď sa chceš niekam dostať, určite je lepšie zažiť niečo a prijať pomoc, keď je treba, než trucovať a ostať doma a povedať si, že ako na mňa budú druhí ľudia pozerať. Samozrejme, že aj ja si hovorím, že kokos, jak musel na mňa pozerať, že čo ma vyťahujú, čo som napitý alebo čo z tej lode, ale tak čo narobíme. Život je raz taký a stojí to za to. Dobre? Fresh? Čakajú na mňa, ja to idem odštartovať. Hotovo, naša dovolenka sa končí. Dneska odchádzame, balíme sa a chcem vám ukázať dva suveníry, ktoré si odnášame. Môžem to vôbec ukázať? Dva suveníry, ktoré si odnášame. Jeden je tento. Áno, takýto shooter smajlík. A druhý je kameň v kameni. To sme vynorili, keď sme šnorchlovali, tak to bolo na dne. Koľko si bola na dne drobe? 40 metrov? 40 metrov len tak dala na jeden nádych. A vyšla hore a povedala, že či niečo není hlbšie. To je hrozné. To je. Ljubljana do Slovenska. Ideme sa napapať k tomu jazeru, čo tam je. A pozrieť si mesto a tak. A Opatiu hodnotíme veľmi pozitívne. Celkom bezbariérové vstupy tu majú. Aj keď ne všade, ale však to nevadí. Ale majú tu aj pláže. Majú tu dokonca pláže pre vozičkárov. Včera sme chceli na jednu ísť. Ale bola zavretá, lebo bol tam triatlon. A jedna bola, boli sme ju pozrieť. No.
Hotovolácka zbalená všetko? Toto musí ísť dozadu. Dozadu? Hej. Máš kľúče? A teraz ideme do Ičiči. A tam sa ideme rozlúčiť s mojim bratrancom Nik a ideme dať kaficu úmoru a do Ljubljany. Ljubljana. A potom domov. Počilka. Ježiš, ne, same chlpy. Tu mám nové gumy. Krásne. Ty nie, že spadneš na konci dovolenky. Bekim. Čo je? Čo robíš? Nič, napravujem si nohu. Opatrne. Neboj sa. Ja už nemám čo stratiť. Toto je ona. Čau. We came to say goodbye. We are leaving. Čau. We are going. Nachádzame sa v Ljubljane. A najhoršie na tom je to, že musím vypínať mojho kida, lebo končí mi baterka a fakt nechcem, aby ma to niekto musel tlačiť do auta. Rozpráva po anglicky o Ljubljane. Ljubljana is good city because big city. I like big city. It's good weather today. It's good day, no rain because good weather. It's very well a sunshine. I like it. I like good it. Because That's it. It's brutal play flauta. Co ste delali? Tak.